Dobrý večer, srdečne zdravím všetkých, ktorí sa prihlásili na dnešný webinár spoločnosti Sibírske zdravie. Som veľmi rada, že ste si našli čas a chcete sa troška viac vzdelať v oblasti zdravia a dozvedieť sa o tom, ako môžete pomôcť riešiť zdravotné problémy nielen sebe, ale aj iným. Takže tí, ktorí ma nepoznajú, volám sa Ľubica Mazuchová, žijem v Senci, narodila som sa v meste Martin a žijem a pôsobím v meste Senec pri Bratislave, kde pôsobím už 10 rokov. Rada by som sa s vami podelila o skúsenostiach a o mojich vedomostiach z oblasti zdravia a zo spolupráce so spoločnosťou Sibírske zdravie, s ktorou spolupracujem už 2,5 roka. Takže, aby ste vedeli, nie som lekár, som len človek, ktorý sa venuje zdraviu. Začala som sa mu venovať potom, ako som vážne ochorela na onkodiagnózu a začala som hľadať riešenia a odpovede na to, prečo som ochorela a čo boli tie faktory, ktoré viedli k tomu, že tá choroba vo mne vznikla. Takže spoločnosť Sibírske zdravie je to korporácia, ktorá pôsobí už viac ako v 25 krajinách sveta, kde všade sa nachádza. Máme už viac ako 3 miliónov klientov v 25 štátoch sveta. Na Slovensko táto spoločnosť prišla približne pred 4 rokmi a ja som sa s ňou zoznámila asi pred 2,5 rokmi. Len pripomienka, len nedávno sa otvoril napríklad poľský trh, to znamená u našich susedov. Takto vyzerajú centrá v hlavných mestách, kde si môžete prísť nakúpiť tovar, kde sa stretávajú konzultanti so svojimi klientami. Na Slovensku máme zatiaľ iba informačné centrum, kde si neviete produkty zakúpiť, ale môžu sa tam stretávať konzultanti a môžu s klientami a robia sa tam tiež prednášky a stretnutia. Veríme, že čoskoro takéto krásne miesto, takéto centrum budeme mať, že pracujeme na tom, aby sa to tak stalo. Jedno také centrum som naozaj navštívila v Belehrade a vyzeralo takto naozaj krásne a luxusne. Inakšie, prepáčte, tento strom je symbolom spoločnosti Sibírske zdravie, niečo ako strom života. Takže spoločnosť Sibírske zdravie je teda medzinárodná organizácia, tu vám predstavujem našich hlavných predstaviteľov, pani Tatianu Gorochovskú, pani prezidentku, je partnera pána Gičeva. Takíto usmiatí naozaj sú aj v reálnom živote, zatiaľ čo som ich ja mala možnosť vidieť, stretnúť naživo, tak takíto sú v skutočnosti. Spoločnosť Sibírske zdravie má vlastnú výrobnú základňu, čo je veľmi dôležité na to, aby ste vlastne zistili a posúdili, či spoločnosť, pre ktorú pracujete, je hodnotná pre vás, pre váš rozvoj. Spoločnosť má vlastné vedecké a inovačné centrum na Sibíri. Takže to je veľmi dôležité, pretože vedci sú za týmito produktami, za touto spoločnosťou, sú za tým výskumy, a to znamená produkty, ktoré fungujú a ktoré účinkujú na ľudí, na naše zdravie, pomáhajú nám, nášmu telu. Takže viac ako 20-ročné skúsenosti firma tento rok oslavuje 20. výročie, presne 2. októbra v Sankt Peterburgu. Srdečne vás vítam všetkých, ktorí by ste mali záujem ísť. Len poznámka, bolo by dobre, keby ste nahlásili svojmu mentorovi, že by ste chceli ísť, pretože treba už teraz začať pripravovať letenky a vlastne aj víza do Ruska, aby sme sa tam mohli dostať, to znamená pozvanie. Čiže si tam ideme na pozvanie. Takže spoločnosť má viac ako 200 produktov pre aktívny životný štýl a pre krásu. Mimochodom v Rusku je ich viac ako 500. Nie všetky produkty my tu ešte môžeme mať alebo máme. A pokrokový systém predaja, čo je v skutočnosti multilevel marketing. Takže, ak som vám hovorila, že takí sú aj v skutočnosti pani Gorochovská, pán Gičov, tak je to tak. My sme sa stretli s nimi nedávno v máji v Poľsku na našom medzinárodnom seminári a využili sme príležitosť sa s nimi odfotiť, takže tu sme naživo my s mojím manželom. No a tu vám predstavujem len časť vedeckého inovačného tímu. Pán Jurij Gičev-Petrovič je otec pána Gičeva mladšieho, ktorého osobne tiež som mala možnosť poznať a viacerí konzultanti na Slovensku nám bol prednášať. Veľmi zaujímavé témy o zdraví
veľmi zaujímavé poznatky a svoje skúsenosti. Je autorom mnohých produktov, alebo na mnohých sa spolupodielal. Takisto tu je pán Sergej Nikolajevič, Tatiana Sergejevna, ktorých osobne nepoznáme, pretože ešte neboli na Slovensku, ale sú to všetci veľmi významní, vysoko postavení doktori medicíny a vedci. Pán Gičev Petrovič starší nám aj prednáša na medzinárodných konferenciách. No, odkiaľ pochádzajú naše produkty? Hej? Produkty pochádzajú z oblasti Sibíry, respektíve bylinky na výrobu produktov pochádzajú zo samého srdca Sibíru. Takto vyzerá krajina, ktorá je naozaj, keď si pozrite na mape, veľmi veľká, veľmi rozsiahla. Je to ešte jeden z najväčších, najčistejších ekosystémov na planéte Zem. A systém, ktorý spoločnosť Sibírske zdravie vytvorila, odporúčam každému, aby si na YouTube vynašiel film 10 výhod sibírskeho zdravia, kde vám dá za 20 minút tento film naozaj taký koncept, taký stručný prehľad o tejto spoločnosti, o jeho koncepte. Základný koncept, ktorý vytvorili, je tzv. Čech, čo je čistota, energia, harmónia. Ja už veľmi dlho viem, že na to, aby moje telo fungovalo dobre, potrebujem mu energiu už aj dodávať nielen z potravy, pretože sme mali aj webinár na tému o vitamínoch, kde naozaj som vám prezentovala rôzne štúdie, kde bolo jednoznačne dokázané, že už nemáme toľko vitamínov v tej strave ako kedysi, pretože pôda už je demineralizovaná, je veľmi už vyprahnutá, hej, by som povedala. No a tým pádom ani tie potraviny, ktoré v nej vyrastú, nemajú tú hodnotu, nemajú tie živiny pre nás, pre naše tela. Takže je naozaj nevyhnutné dodávať si energiu. Takže ja som si naozaj už viac ako 16 rokov dodávala energiu cez rôzne produkty, zdravia, vitamíny a tak ďalej, minerály. To, že na mňa nemali až taký účinok, som postupne zisťovala. Ja som nevedela, v čom to je, pretože isté zdravotné problémy sa nabaľovali, ako ja som v živote mala veľmi veľa zdravotných problémov, od cenej nádchy, po migrény, ekzémy, neschopnosť chudnúť, naozaj ťažké ekzémy, až po astmu a až tú onkologickú situáciu. No ale ako som ochorela, naozaj som zistila, že áno, ja som si síce dávala rôzne dobré doplnky zdravia, aj stravu som začala meniť, len mi nikto nepovedal, že tie vitamíny, minerály na mňa nemali taký účinok, pretože moje črevo, kde je v skutočnosti naša imunita, nebolo v dobrom stave. Hej? Nazvem to tak. V dobrom stave už Hippokrates hovoril, že imunitu máme v našom čreve. A keďže to črevo bolo zanesené za tie roky životného štýlu, ktorý som viedla, väčšinou mysitá strava, klasická slovenská strava, tak samozrejme tie vitamíny, minerály sa neboli schopné vstrebávať ani zo stravy v dostatočnej miere a ani z tých produktov, ktoré som si dávala. Takže naozaj toto je fenomenálne, čo tí Rusi naozaj vymysleli, že čistota je základ. Je to vlastne, a majú vytvorený presný program, tzv. Systémové očisty organizmu s použitím biologicky aktívnych prvkov, ktoré sú prítomné v tých divoko rastúcich bylinách, ktoré sú pre nás veľmi vhodné, pretože to nie je žiadna chémia, je to rastlinka, je to proste biologicky živé niečo, čo je pre nás veľmi prínosné. No a keď už sme sa očistili, už môžeme energetizovať, už môžeme dodávať produkty na zlepšenie energie, zlepšenie metabolizmu. No a ďalšia fáza je harmónia, čo je úžasné, zaisťujú sa nevyhnutne potrebné prvky preto, aby ten organizmus bol vyvážený, vybalancovaný. Takže na to máme zase ďalšie produkty. Tí, ktorí ste už konzultanti, dostali ste katalógy v rámci svojej práce. Ten katalóg je zostavený tak, že každý produkt má označenie, to znamená na vrchu vidíte, ako je nadpis, tak nad ním je označenie, či ten produkt patrí do kategórie čistota, energia alebo harmónia. A potom s tým môžete lepšie pracovať. Takže výrobky spoločnosti
To je len taký stručný obrázok. Máme čaje, máme na rôzne záležitosti problémy v pravom hornom rohu podľa starých buriatských receptúr. To znamená, Buriati boli starý národ, ktorý žil na ostrove Olchon, ktoré sa zachovali a sú samozrejme v modernom balení. Máme čajky na trávenie, na očistú pečenie, máme ženský čajek, na srdiečko čajek, na kosti, na celkovo na harmonizáciu tráviaceho systému. Takže to je, a ešte na spanie. Takže ďalší produkt, ktorý vždy spomínam a musím ho spomenúť znovu, lebo je to naozaj jednotka špička, ktorí dali dohromady títo Rusi. V poslednom roku vlastne je, a necelý rok je v predaji, vynovená formula tzv. Renaissance Triple Set, čo je vlastne bunková očista, alebo očista na bunkovej úrovni. No a sú tam 3 formulky zostavené tak, že vlastne mnoho produktov je zostavených tak, že sa užívajú ráno a večer, to znamená, produkty sú zostavené na základe toho, ako fungujú rytmy v našom organizme. Takže rána formulka a večerná formulka. A tie bylinky v tých kapsulkách je dôležité spomenúť to, že tie bylinky sú urobené tak, že naviažu ten toxín v tej bunke a vedia ho vyplaviť z tej bunky von. Úplne bez toho, aby to malo nejaký vedľajší efekt, pretože to nie je chémia a vyplaví to z bunky a medzibunkového priestoru. Tento produkt sa naozaj odporúča ľuďom aj pri dlhodobých chronických stavoch alebo pri ťažších stavoch, ako napríklad onkológia, alebo pri exémoch a tak ďalej. Je aj súčasť tej základnej očisty a ľuďom odchádzajú naozaj problémy, ktoré mali niekedy dlhé roky. Ako môj spolupracovník mal 40 rokov, proste nejaký kožný problém, ktorý mu odišiel v priebehu 2 týždňov našej očisty, čo ani nečakal, ako to sám hovorí, že ani to nečakal, že to odíde, lebo už s tým žil 40 rokov akože bez problémov, hej. Nezväčšovalo sa to. Takže jeden príklad za všetky. Potom tu nám máme tzv. Rytmy zdravia, tiež je formulka rána večerná, to znamená vitamíny, ktoré sú v pomere takom, aké sú dôležité pre fungovanie toho organizmu na celý deň. No a naše legendárne produkty, tzv. Lymfosany, sú to produkty, ktoré patria do kategórie čistota, pretože očisťujú organizmus, očisťujú aj konkrétne orgány, pretože niektoré bylinky sú vlastne v takom zložení, ktoré očisťujú konkrétny orgán alebo pomáhajú očisťovať konkrétny orgán. Máme niekoľko lymfosanov, máme lymfosan na krv, na črevo, na pečeň, na obličky, na srdiečko a ešte na kosti a ešte máme ženský lymfosan. Takže pokrytie veľmi slušné, čo sa týka toho, ako si môžeme pomôcť. No a potom tu máme minerály v organickej forme, máme tu detské vitamíny a máme tzv. Propolisové elixíry na očistu jemných kanálikov, močové cesty, mozgové cievy. A tieto produkty sú účinné, zdravé a čo je dôležité, aj finančne dostupné. Takisto máme produkty pre krásu, pre ženy od 20 po 30, 40, 50 plus. Jedinečnosť kozmetiky je tá, že tu si vlastne ten svoj krém alebo to, ako by ste chceli, aby mal vôňu, alebo účinok tá žena si môže vlastne vytvoriť sama, keď si vlastne spojí základný krém s nejakým olejčekom, ktorý vlastne môže fungovať aj samostatne a môže si to spojiť aj spolu. Veľmi máme veľmi dobré referencie na krémiky, na ohlas, na to, ako to ženy vnímajú a cítia, čo sa týka vyhladenia vrások alebo toho pocitu, ktorým táto kozmetika dáva. Tu vpravo dole máme tzv. Krém Uyanomo, úžasný balzám na svaly, na kosti, aj pre športovcov alebo pre ľudí, ktorí si natiahnu svaly alebo po dlhom státi. Napríklad môj manžel si tento produkt veľmi chváli. Potom ako 3 dní stojí a prednáša, tak
nemá vôbec žiadny problém na druhý deň, hej, čo sa týka tohto. Ženská kozmetika, pánska kozmetika na vlasy a tak ďalej. Môžete vyskúšať. No a zubná pasta, zubné pasty, ktoré máme, veľmi dobré výsledky, čo sa týka očista, takisto zubných kameňov, starostlivosť od jasna a je s propolisom, máme šípku a ešte máme teda rúžu a ešte rakitník. Tak. No a potom tu máme sádu balzamov, ktoré sú vlastne naozaj na celé telo a dokážu pomôcť zharmonizovať svaly, krčové žily. Máme vlastne napríklad jeden produkt, ktorý sa používa aj na otvorené rany, tzv. Legendárny balzám Úzur koreň, ktorý sa dá použiť na čokoľvek, na obličky, na zápaly, aj ako zábaly, hej, na svaly. Pýtajte svojho mentora, nech vám dá popis k tomuto. Máme s ním veľmi dobré skúsenosti. Na kozmetika je prírodná, omladzujúca a ekologická. Čo to znamená? Takže kozmetika je prírodná, že neobsahuje sulfáty, parabény, minerálne oleje, syntetické farbivá, aromatizujúce látky a nie je testovaná na zvieratá. Takže prepáčte, malú technickú prestávku. Takže, aké majú ľudia túžby? Takže budete možno so mnou súhlasiť, že ľudia chcú byť zdraví, mať peniaze a voľný čas. Hej. V skutočnosti riešia rôzne problémy, rôzne choroby, ktoré pochádzajú naozaj z toxínov, o tom je táto prezentácia, ako to vzniká v tom tele, vo vzduchu, v potravinách, v liekoch, až k vážnym diagnózam. To častokrát vedie. No a častokrát stres, ktorý síce tu posledný mal byť ako prvý z každodenného života, z problémov, ktoré ľudia riešia, z toho, že sa neustále zvyšujú náklady a pracovná neistota v práci, tak z toho vyplýva, že ľudia majú rôzne obavy, majú menej času na to, čo by potrebovali, menej peňazí, obávajú sa, že ochorejú a takisto, že stratia zamestnanie. Ako stretávam sa s tým, že zdraví ľudia sa boja toho, že budú chorí, pretože vnímajú, že ľudia okolo nich sú chorí. A možno viete, dáva vám zmysel, že na čo myslíš, to si pritiahneš a vlastne to sa môže aj naozaj manifestovať. Takže častokrát skôr či neskôr si tí ľudia vlastne vytvoria tú chorobu alebo ten problém, ktorého sa obávajú. Takže prepnem teraz na tému nášho webinára, ktorý je 7 stupňov znečistenia. Pokračujeme ďalej. Takže spoločnosť sibirské zdravie a 7 stupňov znečistenia organizmu. Ako to vlastne v tom tele je, ako to funguje a ako vlastne si vznikne nejaká taká diagnóza v organizme. Takže ľudský organizmus, podľa školenia, je to na základe školenia významného lekára, pána doktora Rudina, ktorý k nám chodí a nám prezentuje výrobky, rozpráva nám o zdraví a ako to spolu súvisí, aby sme sa na to vedeli pozrieť. Tak budem sa snažiť vám sprostredkovať tú prezentáciu, ktorú nám on dodal, ktorá bola naozaj úžasná, dávala nám veľký zmysel. Takže ľudský organizmus postupne prechádza 7 štádiami znečistenia organizmu. To znamená, že organizmus sa postupne zanesie v dôsledku nesprávneho trávenia, nevyváženej stravy, nečisteného prostredia alebo vody. Hej. A čo sa deje? V podstate postupne tie nahromadené toxíny narúšajú metabolizmus v organizme a to vedie napríklad k obezite, k rôznym diagnózam. Hej. Ako to súvisí? Ako to vôbec vzniká, tak vám to verím, že bude za chvíľku dávať zmysel. Z toho plynie záver, hej,
že množstvo najrôznejších chorôb a diagnóz má v podstate jeden dôvod a to je zanesenie organizmu. Hej? A ukazuje sa, že nech budeme robiť čokoľvek a brať akékoľvek lieky, tak pokiaľ nevyvedieme tieto nánosy, bude všetko úsilie márne. Myslím si, že každý máme skúsenosť s klasickou medicínou. To znamená, bolí ma hlava alebo bolí ma niečo, idem k doktorovi, dáva mi tabletku, hej, dáva mi ten liek na tú bolesť alebo na to, čo potrebujem riešiť, čo v skutočnosti len potláča symptómy, ale nerieši to problém, pretože už informáciu, ktorú vám poviem teraz, mám už asi 16 rokov, už vtedy to bolo zlé, v súčasnosti je to ešte horšie. Na vedľajšie účinky liekov umiera v súčasnosti viac ľudí ako na samotné diagnózy. Takže potvrdzuje to presne to, čo som povedala, že potláčia sa symptómy, ale v skutočnosti príčina nie je vyriešená. Plus lieky majú ďalší vedľajší efekt alebo mnohé vedľajšie účinky, ktoré majú na organizmus ďalší neblahý vplyv, ktorý sa takisto môže prejaviť skôr alebo neskôr na tom organizme. No a taký prvý stupeň znečistenia, ktorý mnohí už pociťujú, je to, že sme viac unavení. Hej? To znamená, ešte tu nie je nič také akože niečo zvláštne. Hej? Človek celkovo sa cíti nejako unavený, alebo rýchlejšie sa unaví pri nejakej činnosti, ako povedzme predtým. To svedčí o tom, že telo príjma viac toxínov, ako z neho odchádza. To znamená, dochádza k intoxikácii, to je z anglického toxikácia akože toxíny a in dovnútra. To znamená toxíny dovnútra. Nervové kanáliky sú intoxikované a to vedie napríklad k ochoreniu kosti a chrupavky, hej. To si nemusíte až pozerať. No a druhý stupeň. Hej. Takže prvý stupeň zatiaľ sme len trocha unavení. Hej. Čo častokrát ľudia tak troška prehliadajú, pretože unavení sme z rôznych dôvodov, málo sme spali, alebo ja neviem, máme toho veľa v práci, alebo riešime nejaké problémy, alebo už sme troška možno, akože už nie je taký mladý, starší, alebo sme mali hektickejšie obdobie. Takže toto je častokrát niečo, čo ľudia tak ako možno aj prejdú bez nejakého povšimnutia, hej, že by sa s nimi niečo dialo, hej. Až možno, keď to trvá už dlho a už im to proste troška vadí, že už sú tak akože častejšie a dlhšie a v časoch, kedy by ešte nemali byť unavení, sú unavení, tak už to možno začne im tak troška vrtať v hlave, hej, že to možno už nie je akože normálne, hej, že to nie je že im chýba energia, hej. Dobre, takže druhý stupeň je, že k tej únave sa ľudia cítia troška slabší, môže byť, že pociťujú bolesť hlavy, áno. Takže môže to byť, že cítia bolesť v klboch, môžu cítiť aj vo svaloch a to už je signál organizmu. Wow, pozor, niečo treba už urobiť, hej. Už v tomto štádiu sa treba zamyslieť nad svojou stravou a nad životným štýlom. Ja osobne, keď som počula túto prezentáciu, tak som až žasla, pretože ja som osobne mala bolesti hlavy dosť vážne, až migrénózne, keď som mala 18 a každé asi veľmi nepravidelne v priebehu možno takých 12 dní som mala migrénu a bola ma hlava aj 2 dní, hej, a nevedela som s tým nič urobiť. Ani lekári s tým nevedeli nič urobiť, dávali mi nejaké kvapky, lieky, nefungovalo to. Fungovalo jedine tabletka, ísť spať a zatiahnuť okna. Byť v tme, hej. Takže to bolo jediné. Nefungovala som bežne, hej, to som chcela povedať. Nefungovala som normálne, proste nevedela som nič robiť, ísť do školy alebo proste nič riešiť. Samozrejme v tom čase, keď ja som bola mladá, tak ešte nebol internet, hej, nebola taká osveta ohľadom zdravia. Viem, že v tom čase som určite nepila dostatočne vodu, hej, mala som nejaké stresy v škole, hej, a už je to, hej. V súčasnosti mi veľmi veľa ľudí, ak sa stretávam s ľuďmi, ktorým ja dodávam konzultáciu a poradenstvo, má veľmi často bolesť hlavy, alebo veľa ľudí máva bolesť hlavy, alebo sa im naozaj opakuje už aj v pravidelných intervaloch, takých, že každý týždeň, každé 2 týždne a nevedia s tým nič urobiť, okrem liekov. OK, takže tretí stav. Už sú to nejaké mentálne symptómy, ešte nemáme diagnózu,
tu si pozerajte, že ešte nemáme diagnózu v 3. stupni, ale už máme nejaké alergické reakcie, už máme ekzémy, už máme nejaké podraždenú pokožku, kašel, ktorý možno trvá dlho, alebo hlieny. Hej, pri fyzickej záťaži, no, človek sa viacej nejako unaví ako predtým. Hej, môže byť arytmia srdca, krátkodobé zvyšší tlak, zhuasťovanie krvi a tak ďalej, hej. A tieto príznaky už sú také už na hranici, hej, normy a patológia. Patológia je niečo, čo už nie je, je už troška chorobné, je už chorobné, stav, ktorý je chorobný, hej, aby ste vedeli toto slovo. No a človek je možno obmedzený v pohyblivosti. A nie je taký. Ja som mala alergické reakcie už od 5 rokov, 22 rokov, takže ja som 3. stupeň nečistenia mala už 5 rokov, wow. Ekzémy na pokožke, ktoré som mala, keď som bola po pôrode, sa mi ukázali v takom rozsiahlom stave, že lekárka tiež nevedela so mnou, čo má robiť, hej, celé ruky, celé nohy, takže to bolo vážne a pred mojou diagnózou som mala kašel asi 2 či 3 roky, s ktorými tiež nevedeli pomôcť doktori. Takže už 3. stupeň, to nie je len tak, že niečo. A ľuďom sa častokrát zdá, že mám nejakú alergiu, no ale má to každý druhý, hej. A nejaký taký ekzém, no však ako to je malý fliačik na pokožke. A tak akože zadýcham sa pri fyzickej zaťaži, no veď ako ťažko pracujem, hej. Troška mám vyšší tlak, hej, dáme si kávičku, no proste. Toto ešte častokrát ľudia neriešia, aj keď sa ešte už necítia dobre. Takže už v tomto stupni aj krv je zvýšená, hej, na hranici normy. Častokrát vnímam, že ľuďom meriam tieto hodnoty, že častokrát majú chuť na sladké, majú také stavy, že možno nemusia celý deň, aj 3, 4, 5 dní možno a potom zjedia čokoládu celú, alebo každý deň musia troška toho niečo menšie si dať v podobe cukru. Tu by som len chcela povedať, že cukor bohužiaľ je látka, na ktorú by mala byť čierna lebka, pretože je to jeden skrytý nepriateľ, ktorého máme. V potravinách je takmer všade, je ako dochucovadlo, naozaj dokonca aj v koreninách som ho našla, napísané, že bez pridaných látok a cukor tam bol ako naozaj, on tam není, on ako keby bol súčasť, aj? On vlastne není pridaná látka, ako keby on sa tvári, že on je tam absolútne prírodná látka, hej. Pritom to nie je pravda, už aj veci, ktorých ja sledujem na YouTube, napríklad lekári v 70. rokoch začali rozmýšľať, riešiť vlastne to, že v Amerike začali byť ľudia obézni, veľmi obézni a proste chceli zistiť prečo. Tak mysleli si, že je to tým, že ľudia jedia veľmi veľa tukovej strávy. Tak odtiaľ máme takú tú éru nízkotučné produkty, nízkotučné výrobky, hej, lebo nebudeme z toho priberať. No ale zistili po ďalších 30 rokoch, že ten stav je horší. Takže začali sa na to pozerať, zistili, že to nie je len alebo hlavne tým tukom, ale je to aj vlastne aj cukrom, ktorý sa pridáva len takmer všade, máme ho. Pozerajte etikety, zistíte, že fakt takmer všade a je to vlastne naozaj je to látka, ktorej sme závislí, hovorím o klasickom bielom cukre a trstinovým a podobné účinky, ktoré nás spôsobujú problémy. Je to vlastne taký vykrádač našich vitamínov, minerálov, spôsobuje nám veľké problémy v našom organizme a spôsobuje mnohé, takisto aj tie zmeny v hormonálnej sústave, narušuje vlastne celkovo metabolizmus aj hormonálny systém. A spôsobuje to, že sa v nás veľmi rýchlo množia kvasinky a že máme proste problémy, tzv. Kandidózu, ktorá je dôsledkom prekyslenia. A tým pádom, keďže sa jedná o narušenie hormonálneho systému, tak samozrejme tým súvisí narušený menštruačný cyklus u žien a u mužov narušenie potencie. Takže ako alergia dôsledok usadení, spúšťa sa mechanizmus skutočnosti k odstránenia toxických látok, čo je vlastne obranná reakcia. Hej? A je to signál tela bijúci na poplach, pozor, už je tu niečo vážne, niečo s tým už treba urobiť. To telo nám vlastne dáva týmto najavo, len my tomu ešte vlastne nerozumieme. Teda ja keď som bola v tom stave, ja som tomu nerozumela, čo sa mi deje, prečo sa mi deje.
Ešte poznámka na okraj, už asi 16 rokov alergiu nemám, aj keď prostredie, tú sennú nádchu, ktorú som mala každý rok najviac 5 mesiacov, hej, od apríla do augusta, bolo to veľmi ťažké prežiť to, pretože som mala puchnuté oči, slzeli mi oči červené, stále to srbelo, hej, stále som chodila so servitkami, s vreckovkami v tom čase, takže bolo to veľmi nepríjemné niekam vôbec ísť, aj von. Ja neviem, ja som mala pocit, že len niekde ľahnúť a spať. A v súčasnosti, keď si vezmete, že to prostredie je naozaj znečistené, o mnoho viac ako bolo a naozaj ten počet ľudí, ktorí majú alergie, rôzne senné nádchy sa zvyšuje. My sme v tom čase, keď ja som chodila do školy, mala 13-14 rokov, boli sme len traja v triede, ktorí mali sennú nádchu. Teraz možno, ja neviem, či 3-4 ju nemajú, hej, 20-30, takže stav, čo sa týka alergií, sa naozaj zhoršuje a čítala som jednu prognózu, ktorá hovorí, že do roku 2030 bude asi 80% ľudí mať nejaký druh alergie, čo je naozaj vysoké číslo. Takže čo je dôležité? Kontrolovať, čo človek je, akú stravu, alebo a ako, tiež je dôležité, akú aj ako. Aké má trávenie, to je tiež dôležité, lebo častokrát ľudia majú problém s trávením, vnímajú to, že niektoré potraviny možno nemôžu, alebo že, ja neviem, majú hnačku alebo zápchu. Treba sa pozrieť aj na pitný režim. No a ako sa vyprázdňujú črevá, hej? Takže telo celkovo má úžitok len zo stravy, ktorá je výživná, takže to je dôležité si uvedomiť. Častokrát možno dávame do tela veci, ktoré nie sú až také zdravé. Mimochodom, dôsledok toho, že ľudia majú rôzne zdravotné problémy a parazity, o ktorých vlastne častokrát rozprávame, ako patogénoch, ktoré sa v nás veľmi ľahko, veľmi rýchlo vedia rozmnožovať, práve preto, že v dnešnej dobe máme príliš veľa stravy a nestravujeme sa tak, ako by sme sa mali stravovať a čo je pre nás najvhodnejšie a tým pádom to je otvorená brána pre to, aby sa rôzne patogény v nás vedeli rozmnožovať a tým pádom vytvorila sa aj tie diagnózy, hej. A samozrejme tým pádom sme potom alergickí potom už aj na také veci ako prach v domácnosti, pels kvetov, lieracie srst a tak ďalej. Ja som mala alergiu na pels kvetov a na topole a teraz mi to nič nerobí. Niečo sa stalo, hej, to prostredie je zhoršené, ale ja som staršia, nejakých ďalších 30 rokov, 25-30, ale ja nemám tie prejavy, ktoré som mala predtým. To znamená, že som posilnila svoju imunitu a zbavila svoje telo mnohých toxínov. Hej, takže toto je cesta. Dobre, takže v 3. stupni už tie obranné reakcie organizmu sú troška silnejšie, hej, ako predtým. Klasickým, keď sa na to pozrie klasicky, tak mám problém, lebo kašlem, alebo mám alergiu, hej. Tí Rusi majú na to troška iný pohľad, ktorý nás vlastne učia, je, že vlastne toto je obranná, očistná reakcia organizmu. Toto tu nemá čo robiť, s týmto treba niečo urobiť a teda proste dáva to najavo, hej. Akýmkoľvek spôsobom, cez pokožku, cez ten kašel, hej, lebo vlastne to sa dá vykašľať, cez pokožku, takisto tie exémy sa nám ukazujú a tak ďalej. No a čo sa týka endokrinný systém je znížený, ľudia už proste majú mierne zvýšenie toho cukru, narušuje sa tá menštruácia, zápaly, výtoky, krvácanie, narušená potencia, to už bolo, deti sa pocikávajú, hej, a je to v skutočnosti prirodzená snaha organizmu zbaviť sa toho znečistenia, hej, tých toxínov. No ale dôležitá informácia, áno, už v tomto štádiu je nutné zaviesť komplexnú očistu organizmu, aby sme predišli o mnoho horším následkom. Náprava v tomto štádiu trvá niekoľko týždňov. Takže ak niekto z vás má nejaké takéto prejavy a nemá už horšie, o ktorých budem hovoriť ďalej, tak už by ste potrebovali urobiť komplexnú očistu organizmu. Pýtajte sa svojho mentora, človeka, ktorý vás sem pozval, ako ju máte urobiť. A viete sa ešte relatívne rýchlo dostať z tohto stavu
a tým pádom pomôcť svojmu organizmu, aby sa zotavil, aby lepšie fungoval a aby ste boli zdravší. 4. stupeň, hej? Tak a už tu dochádza k prejaveniu nejakého ochorenia, hej? Takže keď organizmus sa tých toxínov nezbavuje a tie toxíny sa naozaj neustále kopia a hromadia, tak dochádza k tzv. Mechanizmu zakonzervovania toxínov. Takže a tu už máme signály toho, že už treba vlastne niečo akože urobiť, hej? A máme tu také niečo ako kamienky, máme cysty, hej? Máme rôzne usadeniny v organizmu, hej? Podľa toho, kde sa ten zakonzervovaný toxín nachádza, tak podľa toho tu máme rôzne názvy a podľa toho ešte v akom orgáne, hej? Ženy častokrát v prsiach, ja keď som bola na kontrole prsníkov, tak naozaj doktorka hovorí, cysty tu má každá, ktorá sem príde a nie jednu, hej, to už úplne normálne, hej. Ja si nemyslím, že je to úplne normálne. Ja si myslím, že normálne je, keď tam nie sú. Ale samozrejme, pokiaľ sa ten stav nezhoršuje, oni to neriešia, hej, keď to není nejakým spôsobom už nejaké, že sa to zväčšuje alebo niečo. Tak, srdcovo-cievny systém, aký má prejav, hej, takže vysoký krvný tlak je stály, hej. Stretávam sa s tým, že častokrát ľudia majú diagnózu vysoký krvný tlak, chodia pravidelne k lekárovi, ktorým dáva kapsulku, nejakú tabletočku a idú domov a vlastne toto je kvázi taká celoživotná diagnóza, s ktorou oni musia sa naučiť žiť, hej. Moja mamina mala v decembri našťastie slabú mozgovú príhodu, vysoký tlak, že už je skoro nevedeli zmerať. Bola v nemocnici, neviem, asi 2 týždne, strávila tam Vianoce a všetky výsledky boli v poriadku, hej? A ja som sa pýtala, maminka, prosím ťa, z čoho ti povedali, máš ten vysoký tlak? Oni nevedia, ale dávali jej na to lieky, hej? Našťastie už jej nedávajú, pretože som ju z toho dostala za pár mesiacov s našimi produktami. Aj na počudovanie lekára, ktorý najprv povedal, že ona to bude musieť brať celý život a ja som trvala na tom, nech sa spýta, že či naozaj, ale výsledky ukázali, že proste už tie tabletky nepotrebuje, respektíve keď si už dávala tie kapsulky, alebo teda už naozaj veľmi malú dávku, nejakú štvrtinku, tak už je znížila tlak pod normu, takže to už bolo, že wow, že to už nemôžeme dávať, hej. No a potom prišla s tým, že áno, že doktor povedal, že ak bude mať dobré výsledky, takže už nebude potrebné. Ale viem, že už jej tá tabletka robila to, lebo jej sestra je doma meria tlak a mamina si meria, že už mala nízky, tak už vlastne nedávali tabletku na tlak. Ale naozaj, čo som chcela povedať, že ona tam nemala vôbec nič zmerané v organizme, že by proste bola ako nejaký problém. A to isté nám hovoril pán doktor Rudin, ktorý nám prezentáciu túto prezentoval. On ako mladý doktor tiež prišiel do praxe a prišla pani, tiež nevedeli zmerať tlak. Tlak proste až do neba a len ju pozorovali, len jej skúšali nejaké lieky dávať. V skutočnosti s tým odišla domov. Takže je to niečo, čo tí doktori vlastne nevedia inak riešiť, respektíve ich to ani nenaučili a nerozumejú tomu, ako to v tom organizme súvisí a čo treba riešiť. Hej. No a čo sa týka cholesterolu, vyšší cholesterol, áno, tu už máme toho troška viacej, hej. Máme problémy so žilami, endokrinný systém, už nejaký diabetes sa začína, hej. Už môže brať ten človek nejaké preparáty na zníženie úrovne cukru, už ľudia že priberajú, nejaká astma, osteoporóza v koste a tak ďalej. Hej. Všímajte si, že už to nie je len jedna vec, častokrát tí ľudia majú už viac problémov, ktoré ako keby spolu možno ešte nesúviseli, hej. A urologický systém takisto, kamene v ľadvinách, žlčníku, hej. Mimochodom, čítala som minule, ako čítam veľa o zdraví, bolo napísané, že ľudia, ktorí pracujú, a teda fungujú na živočíšnej strave, hej, to znamená mäso, mliečne produkty a tak ďalej, čoho v súčasnosti je v dnešnej dobe podľa môjho názoru veľmi veľa, naozaj už na dennej báze, tak ich obličky sú zaťažené 3-krát viac ako ľudí, ktorí nemajú, alebo teda nemajú túto stravu. To znamená, ľudia, ktorí majú takúto stravu, ako jednoznačne majú problémy, ich ľadviny postupne skamenejú, pretože
nie sú schopné filtrovať proste tie toxíny, ktoré sú aj v tom mese, proste to je a tiež to je zvieracie bielkovina, ktoré nie je pre náš organizmus úplne vhodná a určite nie je na tom, aby sme jedli každý deň. Plus tie zvieratá v dnešnej dobe sú chované na antibiotika, rastových hormónoch a antidepresíva dokonca, takže treba si na to dať pozor, dostávame to do našich tiel a potom máme s tým problém, hej. Potom nás možno nezachráni ani zázračná pilulka. Na 70% naozaj je dôležité, akú stravu ľudia jedia. Kedysi ľudia boli omnoho zdravší, ale jedli potraviny živočíšne asi fakt iba raz týždenne, to bolo že v nedeľu, hej. V dnešnej dobe sa to nejakým spôsobom zabúda, potiera a hovorí sa o tom, ako je dôležité jesť živočíšne produkty. Urobte si svoj vlastný výskum, ja vám odporúčam referenciu. Čínska štúdia od pána Campbella, viac ako 20 rokov skúmali výskum, bol to výskum stravy na zdravie človeka. Jednoznačne je to bestseller v oblasti výživy. Jednoznačne výsledky, ktoré hovoria o tom, že živočíšna strava je problém v našom organizme a že to nie je úplne vhodné. Hej? A že to vedie k diagnózam ako napríklad rakovina. Hej? Takže v tomto štádiu 4. organizmus sa snaží ohraničiť to, čo sa nemôže zbaviť, to súvisí aj s tým stupňom číslo 3. A máme tu už také veci ako chronické stavy a zápaly v rôznych miestach. Hej. Môže to byť napríklad angína, zápal ďasien, hemoroidy, bronchitída a nezhubné útvary v orgánoch, hej, aj v prostate a tak ďalej, cysty, zápaly prsníkov. No a choroby 4. štádia sa ťažko liečia, sú málo efektívne. Hovoríme o ťažkej liečbe klasickou metódou. Ak sa človek nebude zaoberať očistou organizmu, tak je to znova len potieranie nejakých symptómov, nie riešenie príčiny. No dobre, 5. štádium. Je to štádium, kedy sa rozvíjajú viaceré ochorenia. Hej. Jedna choroba sa prijatáva k ďalšej chorobe a už máme tzv. Systémové ochorenie. To znamená napríklad ochorenia, ktoré sú spojené s tkanivami, takže napríklad máme rozvoj reumy a dny, hej, polyartritída dna, obezita, hej, tu už máme takzvanú sadlovú obezitu, také tukové a obezita, máme cukrovku, ktorá je v nejakom vývoji a človek je závislý na inzulíne, potrebuje hormonálnu terapiu, častokrát ľudia majú problém, majú aj astmu, problém s urologickým systémom, častokrát sú neplodní, kamene v moči, bolesti v krížoch pri močení a tak ďalej. Dosť vážny stav. Ja aj mám tu hneď obrázok v mojej mysli pred asi týždňom. Sme boli v obchode v Kauflande. No poviem vám úprimne, bol tam hrozne obézny chlap, ja neviem, či mal 160-180 kg, ledva sa hýbal. Hlavu nemal až ani takú, zaujímavé, že tí ľudia, ktorí sú veľmi obézní, tá hlava akože tam ani není kde pribrať, hej, okrem že líca, hej, a krk, ale no nohy mal fakt ako slon. Ja neviem, aké topánky mal, najväčšie číslo a proste tá koža popúkaná, popraskaná, ledva tie kroky robil. No bolo mi ho ako hrozne tak ľúto, že ten človek proste, ja neviem, ako vôbec môže fungovať, ako sa vôbec môže, a nevie ani pohybovať, môže ani obliec, alebo má problém sa obliec, alebo musia pomáhať, hrozne sa zadýcha. Takže dosť vážne, hej? Že to niekto dokáže dojsť v tom organizme proste do takéhoto štádia, čo sa týka tej obezity, proste dosť vážny stav, hej. No v 5. stupni tí nánosy vlastne už sú v tom organizme, ako keby už súčasťou toho organizmu kolujú v organizme a viditeľne sa mení orgánová forma, funkcia toho systému. To znamená, nadváha je normálna vec, hej. Ľudia majú veľa toho tuku, tým pádom ten tlak je vyšší, hormonálne zmeny, bolia ich kosti, sú neplodní, majú už kožné problémy, hej, ten organizmus bojuje s tými toxínmi, ako sa dá. Majú dnu, bolia aj kĺby svaly, práve tým, že sa v nich hromadí kyselina močová,
čo je vlastne produkt nesprávnej premeny bielkovín v organizme, to znamená proteínov, najmä tých živočíšnych, o ktorých som vám rozprávala. A už 5. stupeň je náprava trvá už niekoľko rokov. Ešte keď som vám hovorila pri 3. stupni, že je to niekoľko týždňov, tak pri 5. stupni niekoľko rokov. OK, 6. stupeň. Takže lavina toxínov sa dostáva do krvi a dochádza k intoxikácii všetkých orgánov a najviac trpí nervový systém. Narušuje sa prenos nervových impulzov a máme tu ochrnutia, trasenie svalov, máme tu diagnózy ako skleróza, roztrúsená skleróza, Parkinson, Alzheimer, degeneratívne ochorenia nervového systému, kedy dochádza k strate pamäte. Častokrát človek ako keby mimo prítomnosti, nepoznáva svojich blízkych. Čo už je dosť vážne, hej? Dosť vážne, hej? Ak to pozorujete, vnímate, tak aby ste vedeli a tomu rozumeli, ako k tomu človek došiel, hej? A táto etapa je častokrát už tá etapa, kedy vzniká onkologické ochorenie. Náprava tohto štádia tiež trvá niekoľko rokov, hej? No a 7. stupeň, ešte tu by som chcela k tomu 6. sa troška vrátim, že tu píšu, že je to etapa vzniku onkologického ochorenia. Tu by som dala nie, že vzniku, ale prejavu onkologického ochorenia, pretože v skutočnosti také onkologické ochorenie v organizme vzniká 8 až 20 rokov a samozrejme prvotnou príčinou je vždy nejaká duchovná príčina, nejaká strata v živote človeka, nejaká trauma, nejaký vážny problém. A naozaj vždy, keď súhlasí to aj v mojom prípade, ale aj s mnohými ľuďmi, ktorí majú takúto diagnózu, s ktorými som mala možnosť sa rozprávať, tak keď som oslovila túto položku ohľadom toho, čo ich trápi v ich živote, čo riešia, okamžite každý z nich vedel. Okamžite to tam proste hneď mali, pretože to je niečo, s čím už žijú dlho a čo v sebe živia, hej, neustále nejakým spôsobom, hej, nevedia sa s tým vyrovnať. A je to v podstate nejaká, nazvem to, negatívna energia, ktorú sa nevedia vysporiadať a vyslovene je to niečo, čo si ukladajú, alebo tú negatívnu energiu ukladajú do svojho organizmu a prejaví sa onkologické ochorenie. Mimochodom, na to, aby vznikol nádor vo veľkosti 1x1 cm, je tam niekoľko miliard buniek, ktoré na to, aby sa manifestovali do tejto veľkosti, aby ich lekári vedeli vôbec vidieť svojimi prístrojmi, trvá minimálne tých 8 rokov, aby sa vlastne taký 1 cm nádor vytvoril. Hej? Takže to mám zase z iného zdroja, čo sa týka tej veľkosti toho 1 cm. A z ďalších zdrojov mám, že 8 až 20 rokov môže trvať to, že si človek vie vytvárať onkologické ochorenie, takže to naozaj súhlasia tie rôzne výskumy, ktorými som preštudovala. A akokoľvek to, čo dokáže nejaký nádor alebo niečo, čo už v organizme už aj je nejakej veľkosti, zrýchliť to, že to začne viacej rásť, je najmä radiácia. Hej? Radiácia, musím troška poznamenať, v roku 2011 tu bola Fukushima v Japonsku, ale tá radiácia bola aj tu, pretože v tom čase ja som ochorela, to znamená, ja viem, že tá radiácia bola istým faktorom, kedy sa moje cysty, ktoré som mala v mojich prsiach, som mala rakovinu prsníka, sa mi aktivoval rast, to znamená, potom to bujnenie je rýchlejšie, to znamená 1 cm za 8 rokov, ale za možno pár mesiacov už to máte 3x, ja neviem, 5 cm. Takisto mamografické vyšetrenia alebo tie CT vyšetrenia sú takisto na báze žiarenia, takže nie sú neinvazívne a človek ide sa dať vyšetriť, chce vedieť, či je zdravý, ale na druhej strane jeho organizmus príjme nejakú radiáciu, čo potom môže v tom organizme začať pracovať a môže trvať niekoľko mesiacov, možno znova pár rôčkov, kedy vlastne dôjde k manifestácii toho onkologického ochorenia.
Dobre, verím, že som vás tým neunavila. Chcela som sa s vami podeliť s niečím z môjho života a nechcem vám len rozprávať, čo je tu napísané, takže dávam vám tam aj iné informácie. Takže náprava štádia číslo 6 trvá niekoľko rokov. Hej. No, štádium číslo 7 je naozaj už konečné štádium znečistenia organizmu a naozaj nesprávny životný štýl sa podpísal na tom organizme, pretože ten človek ani možno nevedel, že ho má riešiť tak ako ja. Naozaj som nevedela, ako ho mám riešiť, lebo nikto ma o tom neoboznámil. Žiadny lekár ani liečiteľ, u ktorých som bola, ohľadom mojich exémov napríklad, tak mi nepovedal, že mám riešiť a konkrétne ako a čo v tej strave. Tak naozaj narušené trávenie, černý trakt je naozaj narušený a v tom organizme v skutočnosti to je ako porucha, hej, že začne to tam fungovať troška inak a vznikne tam vhodné prostredie, hej, na to, aby sa tam začala vlastne šíriť rakovina, hej. Aj rakovina je si spôsobom obranný systém organizmu, ako sa zbaviť toxínov. No ale dochádza k tomu bujneniu, áno. No a vlastne dochádza teda k tomu, že bunky orgány sa začínajú naozaj pomaly rozkladať a vlastne to je rakovina. Že to je epidémia v súčasnosti, možno to vnímate, lebo už chorí sú nielen ako kedysi boli ľudia po 70-ke, 80-ke, ktorí už častokrát umreli aj možno na onkológiu, ale už boli aj dostatočne akože aj chorí a tie toxíny už sa v nich za ten život nahromadili. V súčasnosti ten život je rýchlejší. Za 80 rokov, posledných 80 rokov, tu máme toľko toxických látok, čo sme predtým, tisíce toxických látok, to číslo si už nepamätám, aké veľké je to číslo, čo pred 100 rokmi proste ľudia nechyrovali o nejakých chemikáliách. Tak chemiu bohužiaľ máme na každom kroku. Pozrite si, len vezmite si, keď skončíme webinár, svoj sprchový gel, bežný, svoju zubnú pastu z obchodu a začnite pozerať, študovať tie zložky a uvidíte, že čo to všetko obsahuje. A budete v šoku, že hneď prvá látka, wow, že aký je to toxín, hej. Takže 7. stupeň je to vlastne stav, pri ktorom je naozaj protirakovinová ochrana nulová, to znamená imunita je už úplne oslabená a patologické bunky sa naozaj rozmnožujú veľmi rýchlo, bez prekážok. Hej. A konečné štádium je metastázy. Vyzdraviť je veľmi ťažké až nemožné, ale zázraky sa dejú, dokonca ľudia v konečnom štádiu rakoviny mnohí sa vyliečili. Ale nevieme o nich, nečítame o nich tak bežne, ak sa nevyliečili klasickou metodou, čo bohužiaľ podľa mojich vedomostí a výskumy, ktoré som prečítala, skutočnosť vyliečenia onkológie klasickou cestou je možno 2-3%, čo je taká štatistika, že do 5 rokov. Hej. Čiže ten človek zomre 5. rok a jeden deň, už to nie je tá štatistika, hej, v tom zahrnutá. Tí ľudia majú oslabenú imunitu celkovo, častokrát sa im vracia rakovina aj na tých istých miestach, aj keď už ten orgán tam nie je. Hej, to už len hovorí o tom, že rakovina nie je ochorenie orgánu, pretože orgán tam už nie je, hej, ak sa dá zoperovať, vybrať, tak je preč, ale je to ochorenie systémové. A na to sa treba tak aj pozerať. Dobre, takže toľko k tomuto. Ak máte nejaké otázky, kľudne môžete písať do komentárov, prípadne môžete sa mne ozvať alebo svojmu mentorovi. Keď som prišla k tejto prezentácii, keď som ju počula, tak mne to veľmi dávalo zmysel, že to takto vlastne v tom mojom organizme za tie dlhé roky, 39 rokov to trvalo, kým to vlastne vzniklo a manifestovalo sa, hej, teda tie prejavy. Moje telo mi naozaj už proste hovorilo, že niečo treba s tým urobiť, len ja som tomu nerozumela, hej. Takže ja som veľmi rada, že som mohla vám sprostredkovať tieto informácie, aby ste sa vy alebo niekto z vašich blízkych vyhli tomu, čím som musela prejsť ja, alebo čím prechádzajú, keď naozaj vážne ochorejú, vydali možno aj prvé posledné za to, aby sa vyliečili. A tam treba naozaj častokrát riešiť veľmi veľa vecí na to, aby
sa ten človek dostal z tejto diagnózy. Takže verím, že vám to dáva zmysel. OK, takže prejdeme ďalej na to, že ak je tu niekto, kto pracuje so spoločnosťou alebo má záujem spolupracovať s našou spoločnosťou, budeme veľmi radi, pretože spoločnosť Sibírske zdravie je na Slovensku síce len 4 roky, hovorím len, je tu už dosť veľa konzultantov, ktorí sú registrovaní, ale veľmi málo konzultantov, ktorí pracujú aktívne, ako napríklad ja s mojou skupinou. Toto je jedna z fóriem, že robíme tieto webináre, pretože chceme šíriť informácie o zdraví aj naše skúsenosti. Touto modernou formou, kedy vlastne ľudia nemajú čas fyzicky sa stretávať a samozrejme sme z rôznych miest, takže z pohodlia svojho domova každý si môže vypočuť informácie, tak každý, kto sa zaregistruje, kto by chcel o týchto produktoch, o svojej skúsenosti samozrejme v prvom rade hovoriť ďalej a šíriť myšlienku zdravia, myšlienku sibírskeho zdravia celkovo tejto spoločnosti, lebo ich vízia je naozaj, chcú, aby ľudia boli zdraví. Hej. Majú na to krásnu oblasť Sibíru, majú na to výskumy, majú na to vlastné továrne, mimochodom 3. sa otvára tento rok a bez ohľadu na to, či svieti slnko, alebo je niekde je nejaká politická, alebo aká situácia, alebo niekde je kríza, alebo niečo, tak v podstate spoločnosť neustále rastie, neustále sa rozvíja a dáva príležitosť každému, kto by chcel túto myšlienku posúvať ďalej, hovoriť o tom, aj za to odmenený, adekvátne za to odmenený, za svoju produkciu. Takže každý, ktorý by chcel robiť ten prvý krok, má 25% kvázi zľavu, alebo je to tzv. Cashback, že sa mu zúčtuje vlastne tá zľava spätne na jeho účte, lebo my nakupujeme za predajné ceny, takže 25% zľava z zúčtovacej ceny nákupu, čo je cena bez DPH. No a ak sa mu to proste začne dariť, začne proste šíriť túto myšlienku, naozaj nie je to nič také ťažké medzi svojimi priateľmi, známymi, rodinou, tak sa to stalo v mojom prípade, že som v prvom rade pod mojej liečbe, ktorú som prešla, ktorá tiež nebola klasická, prešla som potom chemickou očistou na parazity a prišla som k tejto spoločnosti, tak som proste tie produkty začala testovať na sebe, na svojej rodine, tak sme zistili, že ako nám to úžasne funguje. Náš lymfosan E na očistu krvi a lymfy nám proste očistil krv, že tá žienka, s ktorou sme robili tú chemickú očistu, bola veľmi prekvapená, že ako vlastne, čo sme si my dali, že máme také výsledky a to, čo nám dala ona, sme nebrali, takže bola naozaj v miernom šoku, lebo nevie o ničom inom, nevedela v tom čase o ničom inom, čo by fungovalo na očistu krvi, tak ako to, čo nám ona komunikovala, ten svoj produkt chemický. Tak začala sa o to viacej zaujímať ona a proste začali sme o tom hovoriť ďalej, my s manželom. A začalo to ľudí zaujímať a vnímala som to a vnímam neustále, že tá situácia lepšia nie je, že ľudia majú rôzne zdravotné problémy s tými svojimi telami, hej. Je istá skupina ľudí, najmä tých mladších, ktorí neriešia to, že zdravie, hej, pretože oni sa cítia v podstate dobre, hej. Nemajú ešte nejaké prejavy alebo vážne, ktoré by potrebovali riešiť. Potom je to skupina ľudí už aj dosť veľká, ktorá už má nejaké aj vážne stavy, hej. A stále je tu potom taká takzvaná tá stredná oblasť, ktorá je veľmi široká, kde už ľudia majú nejaké tie prejavy a to sú tie, kým vznikne tá diagnóza, tak tie prejavy v organizme podľa tých stupňov znečistenia, ktoré sme dneska prešli, alergia, senné nádchy, kožné problémy, hej, bolesti hlavy, že unavený je fakt v dnešnej dobe takmer každý a pán doktor Rudin hovorí, že ak sa nám aj zdá, že žijeme v čistom prostredí, je to len relatívne čisté prostredie, hej? Že nevidíme tie toxíny vo vzduchu, hej? Nevidíme a necítime ich vo vode, hej? Už ich vieme nejako možno viac vycítiť po trave, že tá potrava už nie je taká, ako bola kedysi. Takže bohužiaľ, musíme sa o mnoho viacej starať o to svoje zdravie, ako možno kedysi dávať väčší dôraz na to, čo jeme, viacej očisťovať svoje telo a
A ja som veľmi šťastná, že máme tieto produkty, ktoré nám k tomu dokážu pomôcť a dokážu nám výrazne uľahčiť náš život, hej, pretože každý rok, 2-krát ročne urobím očistu, potom sú produkty, ktoré používam na dennej báze, vitamíny, formula 4, omegy, v priebehu roka si striedame my doma napríklad lymfosany, používame kozmetiku, zubnú pastu, už nič iné nepoužívame, čo sa týka týchto vecí. A ešte stále sme nevyskúšali všetko, pretože mnohé produkty, najmä z kozmetiky, sa míňajú veľmi pomaly, takže nestíhame, proste nekupujeme vo veľkom. No a ak by ste sa tomu chceli troška viac venovať, tak už môžete to mať aj doplnkový príjem, popri práci alebo základný príjem a samozrejme otvorené medzinárodné podnikanie. Kde môžete túto príležitosť komunikovať svojim priateľom známych v krajinách, kde spoločnosť je otvorená alebo aj kde nie je otvorená. A môžete mať spolupracovníkov po celom svete. No ako to funguje? Len stručne, vaša výhoda je, že používate produkty a naozaj tým, že táto spoločnosť má cenovo dostupné produkty pre nás, práve tým, že tam je o mnoho nižšia cena práce ako v krajinách západného sveta, tak ešte pre nás sú stále cenovo dostupné a môžete ich používať. My ich naozaj už 2,5 roka používame, celá rodina. Pracujete v pružnom harmonograme, pracujete sami na seba, bez rizik investovania, pretože v skutočnosti celá investícia v tejto spoločnosti do vášho podnikania je 10 eur. 10 eur registračná obálka, vaše údaje, máte vstupné údaje na svoj web, kde máte web vo všetkých jazykoch, kde táto spoločnosť sa nachádza a prístup k všetkým informáciám a pracujete ako zástupca značky Sibírske zdravie. My všetci sme zástupcovia značky Sibírske zdravie, všetci konzultanti. Nemusíte sa obávať, že musíte byť znalí v oblasti zdravia, že musíte byť lekár, nebodaj, alebo nejaký liečiteľ, že musíte sa začať v tomto vzdelávať nejak viac do hĺbky. Môžete, ak to chcete, ale pán doktori a pán Gičev nás uisťuje v tom, že keď urobíme to, čo nám hovoria, budeme aplikovať tie produkty tak, ako nás učia, nemusíme sa obávať, že by sme nikomu poškodili. Tak ako, neviem, lieky, ktoré ľudia berú, hej, možno tí by sa mohli viacej bať o tie vedľajšie účinky. Dobre, ale o tom sme už rozprávali. Tieto produkty nemajú vedľajšie účinky, ktoré by mohli ľuďom poškodiť, takže to len na okraj. Dobre, ak máte nejaké otázky, odpovede, píšte do komentárov. Ja ich teraz nevidím, ale budem sa snažiť vám odpovedať, príde vám to do mailu. Takže môžete písať, chvíľku vám dám malinký priestor. Prípadne môžete mi napísať alebo zavolať mne alebo svojmu mentorovi, ktorý vás sem pozval, alebo človeku, ktorý vás sem pozval. Cesta k zdraviu, úspechu je dláždená s bylinkami zo Sibíry. Ja som veľmi šťastná, že túto spoločnosť som spoznala, pretože dáva nám zdravie, našej rodine zdravie našim priateľom, našim známym a našim klientom. A tu len pripomínam znova to, že sú to divoko rastúce bylinky, ktoré podotýkam, rastú v nehostinnej krajine, kde v zime minus 60, v lete plus 40, kde to vegetačné obdobie je veľmi krátke, 2-3 mesiace, takže tie byliny majú úžasnú silu v sebe a moc teda potom tú silu preniesť do nášho organizmu a spôsobiť dobré veci. Takže očisťujte svoje telo aspoň 2-krát ročne, to znamená na jar a na jeseň. Neočisťujte len obydlia, ale aj svoje organizmy. Hovorte potom o týchto produktoch, o spoločnosti, ľuďom okolo seba. Povedzte im o tom, čo máte, akú máte vlastnú skúsenosť. A neviem, možno začnite so zubnou pastou. Ja to robím tak častokrát tým ľuďom, darujem zubnú pastu a potom ju minú a prídu s tým, že chcú niekoľko kusov, pretože majú úžasný pocit z tej zubnej pasty. Poriešim nejaké záležitosti. Takže prajem vám, aby ste boli zdraví fyzicky, ale aj finančne.
Prajem vám veľmi veľa šťastia, zdravia, úspechov. Ďakujem vám za pozornosť, že ste sa prihlásili a prajem vám krásny večer. Na budúci týždeň verím, že sa znova pripojíte a že sa budeme počuť. Všetko dobré želám.